Co to prodáme? Poslední jsme, budeme první. Barvy jste byli. Bravo, jo, vista. Kolko já mám, kolko? Sedem, můžeš. Ne, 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 počkej ještě. Počkej, chce nás. Začátok pretekov. Vyzlázi. Koľko? 42. Strašne. Vyzerá v kondičke. Dobre. No fajn. Môžem ísť pre druhý poddrák. No, smerajte, chlapci. Praha. Já vím. Zvětka. Zlatá rybka. A to je majstra. Kifo vtága. Edo. Edo. Potílka po rodu. Klinde. Klinde, kde? Děle možná i noga. Můžem? Ano. Jo. Ešte jedno. Konec. Ešte jedno. Konec. Konec pretekov. Dosť. Dobre. Toto by je bolo. Trebalo by to prepísať teraz. No. Vyhodnotenie aj pretekov. Poďte, aby ste počuli, lebo...
Najprv poďakovať všetkým, ktorí účastnili na tom súťaže. Prosím kľud, aby sme sa aj počuli. A aj ostatné hosti. Medzi hostiami vítam predsedu MSO a pána podpredsedu MSO, učenec. Ďakujem. Chcel by som najprv sponzorov, ktorí nás sponzorovali. Poďakujem im, lebo dosť veľa pomáhali. Jari Gabriel, doktor Knapo Ivan, obec Bulhari, pán Sako Deže, Submix, Cardium Profish, Varga Jozef, Belotrans Baláš Vojtek, mestská organizácia Lučenec, Baláš Vojtek, Polnocentrum rybárskej potreby Filakovo, Maďar Robert, Autoservis Čakanovce, Dirba Keňo, Kapša Pavel bol náš kuchár, Dvorský Tono a Farka Štihamer, pekár z Filakova. Teraz by som si chcel pána doktora víťaza, aby vyhodnotil najprv deti a tie deti, ktorí prečítal, tak nech si vystúpia sem. No. Takže vážení prítomní, pristúpime k vyhodnoteniu súťaže. Takto pre poriadok, ako bol povedané, najprv vyhodnotíme súťaž detí do 15 rokov, súťaž dospelých, potom bude vyhodnotený najväčší úlovok dňa a potom vás poprosím ešte trošku strpenia, budú sa losovať štandy, čísla štandov, takže aj tam nejaké ceny máme pripravené, takže v takomto poradí nejak by to malo prebehnúť. No, takže poďme na tie deti do 15 rokov. Na treťom mieste s počtom bodov 173 sa umiestnil Robert Ihrín mladší. Prosím, aby predstúpil. Dobre, na druhom mieste, tam ťa poprosím, budete sa fotiť za chvíľočku. Na druhom mieste s počtom bodov 176, umiestnený Severiáni Karol, prosím, aby predstúpil. Kde ho máme? Alebo zástupca, alebo tu je. Dobre, nech sa páči, poďte. Ďakujem, gratulujem ti. Poželám. Ja sa pridám, ale nemôžem. No, takže prvý v kategórii detí do 15 rokov sa umiestnil s počtom bodov 214, Sebastián Mižer. Prosím, potlesk. Na piatom mieste s počtom bodov 322 sa umiestnil Marcel Hegedűs. Prosím, aby predstúpil. Kde je? Marcel Hegedűs vegetuje teraz. Nevadí, odložíme, keď je. Dobre, odložíme mu to. Asi no, keď není tu, tak asi hej. No. Dobre, ak príde, tak toto bude mať. Na štvrtom mieste s počtom bodov 357 sa umiestnil Matej Vojtech. No, nech sa páči. No, medailové miesto, tretie medailové miesto s počtom bodov 533 je umiestnený Adrián Urbán. Prosím. Druhé miesto s počtom bodov 536 cm sa umiestnil Pavel Vágo. Kde ho máme? Blahoželáme. No. A absolútnym víťazom dnešnej súťaže s počtom bodov 554 je umiestnený Robert Ihrín. Prosím, potlesk. Blahoželáme. Takže krát
zástupcov. Aj to, aj ty. No. Takže prosím, aby ste sa vyfotili.